No, ja nahrávam teraz. A už by sú mali. Hej, dobre. Ešte nie, dáš dole. Ešte trošku takto. No. Aha, no pozri sa. No, a to je dobré. Ešte dobré, čo nenafúkne. Čo ne, nafúkne, neboj sa. Za chvíľku. Neboj sa, pôjdem do vody, pôjdeme do vody. Potom ťa nafilmujem aj v bazéne. No, za chvíľku, aha, pozri sa. Tu je malý bazénik. Tuto, a tam to je, potom aj okolo, keď pôjdem na prechádzku. Potom neskôr o pol 11. langoš, tam si môžeme dať aj kopolu. Ono je to zavreté ešte. Za 2 hodiny. Dobre.